Dnešný deň v Prešove, v katedrálnom chráme Sv. Alexandra Nevského, je intronizácia arcibiskupa Prešovského na metropolitu pravoslavnej cirkvi Českých krajín na Slovensku. Pravoslavná cirkev Českých krajín na Slovensku je súčasťou svetového pravoslávia. Takýchto cirkví na svete je 14. Prešovský arcibiskup je arcibiskup Prešovský a Slovenska. Je to najvyšší predstaviteľ štatutár pravoslavnej cirkvi na Slovensku. Myslím si, že tu nejde o nejaký rozkol, je určité nedorozumenie, to je pravda, určité ambície niektorých ľudí a bohužiaľ našli sa ľudia, ktorí chceli to nejako znepríjemniť nám. Ale pevne verím, že sa to všetko v budúcnosti vysvetlí. Господи, обличи путем ритму спасения. Слава Вышнему Богу на земле мир, человеце благоволание. Слава Вышнему Богу на земле мир, человеце благоволание. Господи, усни нашего блажащих и уста нашего возвестят.